No tak, ako dopadla kauza jablka lásky? Chutilo mu? Ani si z neho nekusol. Viete, koľko zožral párkov? Nevedel vstať od stola. No tak si mu ho mala pribaliť na desiatu. No, ale to by najprv nejakú desiatu musela urobiť. No to je výborný nápad. A keby ho ponúkol nejakému Robošovi, čo potom ja? No ale tak teba to zjavne netrápi. Vieš čo, ty mi radšej niečo poriadne porad, dobre? Ja potrebujem vedieť, ako napchať toto poondené jablko do jara. Veď celý deň som ho tu nosila pod tou pazuchou. Vieš, ako to boli? Neviem, Jaro, má rád koláče? Viac ako mňa. No, tak mu urobí jablkový koláč. Hej, milostivá, a v čom ho mám urobiť? V takejto šalvočke jedno jablčko mám zapiecť? Nie, vieš čo, keď chceš, tak ti môžem prezradiť recept mojej starej mami. A tam je koľko jablk? No, minimálne 5. 5 jablk. No, a ty rozmýšľaš trošku, Ema? 5 jablk, vieš, koľko to je percent? To je minimálne... No to je 15, 20. Presne, 20%. Vieš čo, 20%? 20% je možno akurát tak púsa a potom odkvecne na gauči zaspí pred telkom. A zabudla si ešte na taký podstatný detail, že ty vôbec nevieš piecť. Hej, ale viem iné veci, moja zlatá. No tak mu ho zapeč s medom, orechami a škoricou. To nám robila mamina, keď sme boli malí, no. Vidíš, musíme si také jablčko zapiecť. Teraz som na to dostal chuť. Vieš čo, možno by som zvládla jedno jablko, nie? Zapiecť. Ešte raz mi povedz, čo tam ide. Med. Vyčkaj, kým to zapnem. Med. Orechy. Med. Orechy. Škorica. Škorica. A... jablko. Mandle. Však mandle sú orechy. Vraciam tie papiere, čo sme si požičali. Alex, odkiaľ máš to jablko? Tu bolo položené. Je tvoje? Nie, len by si ho asi nemuselo zjesť. Prečo? Možno je zhnité. Zvnútra, že to ako nie je vidno. Možno je tam dokonca červíko. Ema, o čo ide? No, jo, že keď ho zješ, tak by si to mohol ľutovať. Takže daj mi ho. Pohne, je dobré. Upokoj sa. To si nemal robiť, to si sa s tým jablkom, ona ho si... Čo si ho? Čo si stalo? No asi si sa rozhodla, že si ten byt poistí tým, že ju Jaro bude do konca života beznádejne milovať. Šialená ženská so šialenými nápadmi. No ale to nie je všetko. Ona to jablko nosila pod pazuchou. Nie, to som nemal počuť. Prečo pod pazuchou? No, lebo to našla niekde na internete. A to Jaro mal jesť takéto podpazuchové jablko? Ako sa to stalo ku mne na stôl? No, Jaro ho nechcela, asi sa ho tu zabudla, veď ona vždycky všetko zabudne. Ale prísi každý mesiac po zvýšenie platu na to nezabúda. Tak, čo s tým budeme robiť? Naozaj ho nosila pod pazuchou. Celý deň. Bolo dosť teplo. To si mala povedať, Ema. Ale veď ja som sa ti to snažila povedať, ale ty si ma nepočúval. Ja nemôžem za to, že ty ma nikdy nepočúvaš. A to, čo teraz robíš, veď... Ale prestaň, veď to nie je také dramatické, no tak pri najhoršom budeš do konca života zamilovaný do Sisi. Myslíš, že tomu ona verí? No, podľa mňa na 100%. Fakt? Tak to sa s ňou ešte pekne zahrá.